Zimnú údržbu komunikácií prvej a druhej triedy na území mestskej časti Nové Mesto zabezpečuje magistrát hlavného mesta. Ide napríklad o Vajnorskú, Šancovú či Račianskú ulicu. O cesty 3. a 4. triedy sa stará novomestský ekopodnik verejnoprospešných služieb. Občan to rozozná jednoducho, že na tých komunikáciách 3. a 4. triedy nie sú v podstate semafory poväčšinou a nechodí cez ne mestská hromadná doprava. Mechanizmy aj posypový materiál na zimné obdobie má ekopodnik pripravené už od polovice novembra. Zimná pohotovosť sa oficiálne začala v 1. decembrový deň. Máme traktory s radlicami, máme univerzálne komunálne vozidlá, ako je napríklad multikar a podobne. Tieto sú v počte 5. Sú to tým, keď poviem univerzálne vozidlá, takže slúžia aj vlastne po celý rok. Sú to nákladné autá, zametačky a podobne. A vlastne v tom období zimnej údržby, kedy nezberáme listy a nerobíme iné veci, len teda tú zimnú údržbu, tak majú radlice, majú posypače a využívame ich na to. Ďalej máme klasické fresky na chodníky, kosačky niektoré vieme prerobiť na posypače. Mestská časť ročne spotrebuje od 200 až do 700 tón posypových materiálov, rozdiely sú veľké, všetko závisí od počasia. Prioritou Nového Mesta pri zimnej údržbe je aj tento rok šetrnosť voči životnému prostrediu. Uplynulú zimu sme ako prvá samospráva začali na posyp využívať rozdrvenú horninu zeolit, ktorá pôde neškodí, naopak má prospešné účinky. Osvedčila sa, opäť ju preto využijeme najmä pri čistení parkov a popri zelených plochách. Na rozdiel od bežnej technickej soli, ktorá znehodnocuje aj stromy, sa zeolit v pôde rozpadne bez negatívnych dôsledkov pre zeleň. Rovnako neupcháva kanalizáciu a kanalizačné vpuste, ako napríklad štrk alebo piesok, keďže sa vo vode postupne rozpúšťa. Nasneží alebo je poladovica, posypeme touto drťou, ktorá vlastne veľmi rýchlo sa mení na prach. A je to prach, ktorý viaže toxíny a ktorý je vodozádržný, čiže používame ho aj ako hnojivo. Tým pádom vyčistíme komunikáciu tým, že vyzametáme ju na trávnik a v podstate sme pripravili čiastočne tú zeleň aj na sezónu, kedy má vegetačné obdobie. V tomto roku vyčlenilo Nové Mesto na zimnú údržbu približne 70 000 eur. Presný rozpis ciest a chodníkov, ktoré má mestská časť vo svojej správe, nájdete na webe ekopodniku. K dispozícii je aj nepretržitá dispečerská služba na čísle 0911 455 077. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.